Chcel by som vás pozvať na Nitriansky vinný festival, ktorý sa bude konať 8. a 9. novembra na Nitrianskom hrade a v okolitých obciach. Témou tohto druhého ročníka jesenného vinného Nitrianskeho festivalu je Toskánsko versus Nitra. Toskánsko patrí v Taliansku to najlepšie, čo môže byť, a myslím si, že naši vinohradníci majú veľmi blízko tejto oblasti. Je to kvôli tomu, že Taliani môžu nám ponúknuť veľmi krásne červené vína, ale zase my môžeme ponúknuť ešte lepšie biele, a myslím si, že aj tými červenými sa k ním veľmi približujeme. Ďalšou takou oblasťou, ktorou sa myslím si, že môže porovnávať, je aj krásy našej prírody, nášho prostredia, samozrejme s výnimočnou krásou v rámci Nitry sú vinné pivnice. Ďalšou oblasťou, ktorú sa môže porovnávať s Toskánskom, je historická časť nášho mesta, ktorým môže ponúknuť poprvýkrát až 9 hradných pivníc, čo je vlastne unikát, pretože keď som bol v Taliansku a Toskánsku a tých ďalších týchto krásnych mestečkách, ktoré tam majú, tak toľko pivníc vedľa seba nemajú ani jednom toskánskom mestečku. Aj Toskánsko majú veľké problémy, títo vinohradníci, vinári, ktorí sú tam, snažia sa predať nielen čo týka vína, ale aj ponúkať čo týka služieb, a naozaj s tými službami myslím si, že sme tiež na vysokej úrovni a máme čo ukázať aj Talianom. Jeden taký krásny príklad, keď som tam bol, je, keď som im ponúkol naše víno. Keď som im ponúkol, tak povedali áno, dobre, a nevychválili. Preto som to urobil úplne iným spôsobom, a to takým, že bol som pozvaný na jednu 50-ku jedného vinára, kde sa ponúkali veľa druhov vínka v danej oblasti. A ja som našu fľašku zakryl a porozlieval som. Na to tí hostia začali sa pýtať, odkiaľ to je víno, a samozrejme sa pýtali Oslavenca, pretože to víno sa im veľmi páčilo a pochvalovali si ho a chceli naliať znova. Na to Oslavenec povedal, že toto vínko je zo Slovenska a v tej oblasti, kde by oni mali sa prísť prezentovať. V tom momente prišli ku mne a začali sa baviť vôbec o víne. Takže naozaj Taliani majú veľkú hrdosť a myslím si, že to sa máme od nich čo učiť. Ale iba to. Vínka máme naozaj veľmi dobré a cieľ tejto mojej akcie je hlavne preferovať Slovensko, Nitru a hlavne nitrianskych vinohradníkov. To je to, čo ma najviac zaujíma a čo chcem naozaj podporiť. Preto tých vinárov som zobral z Talianska aj veľkých, aj malých, a je tam o tom, aby si vymenili naši vinári s talianskými skúsenosti.